Milí diváci, druhý polrok v našej základnej umeleckej škole sme začali aktualizačným a inovačným vzdelávaním našich pedagogických zamestnancov. Prešli sme témami kaučovacie zručnosti a komunikácia v pedagogickej praxi. Prakticky sme si vyskúšali rôzne situácie a zamýšľali sme sa aj nad víziou a hodnotami našej školy. Aj vďaka spomínaným vzdelávacím aktivitám máme možnosť kvalitnejšie učiť či komunikovať nielen so žiakmi, ale aj s rodičmi či medzi sebou. V rámci svojej činnosti pedagógovia pripravujú žiakov na interné a verejné koncerty či rôzne súťaže. S úspechom spomeniem hlavne regionálnu súťaž Deň tanca v Žiari nad Hronom, kde sa naše staršie tanečníčky Liliana Bencelová, Julia Kapráliková, Simona Kopecká, Arina Polic a Natália Vodnáková pod vedením pani učiteľky magisterky umenia Katky Šťastnej umiestnili so svojím scénickým tancom spomienky v Zlatom pásme a postúpili do krajského kola. Zo spevackej súťaže Stančeková Prievidza si zase priniesli naše žiačky Ludvigová Lilien bronz a Eli Zuzana Lukes striebro. Pripravovala ich pani magisterka Antalová a na klavíri sprevádzala pani učiteľka Rajchmanová. Krásne ocenenia si prevzali aj naši výtvarníci zo súťaže Vesmíročami detí 2024 v Krajskej hviezdárni v Žiari nad Hronom pod vedením pani učiteľky magistri Bobišovej a Komendovej. Do celoslovenského kola v Hurbanove postupuje 5 prác v kategórii mladších žiakov základnej umeleckej školy, a to Tamara Káčerová, Stella Sapáková, Nela Švihlová, Radka Balážová, Gréta Hurtová a v kategórii starších žiakov základnej umeleckej školy Lívia Dúchajová, Benjamin Môc a Anna Vodnáková. Andrea Maladoňová nás zase úspešne reprezentovala na 3. ročníku súťaže Čaro Pohronia v strednej odbornej škole v Žarnovici, kde si prevzala cenu riaditeľa školy. Simona Dúchajová sa potešila cene primátorky mesta Žarnovica vo fotografickej súťaži Zima v Žarnovici. Úspechy našich žiakov nás veľmi tešia, ale nezabúdame ani na spoluprácu medzi školami. Vo februári pani učiteľka magisterka umenia Kohútová pripravila krásny program pre deti v materskej škole na ulici Jelenického. V rámci témy, ktorá niesla názov známej detskej piesne My sme mali muzikanti, si deti mali možnosť zaspievať i zahrať rôzne piesne na hudobných nástrojoch. Vytvorili veselý detský orchester, spolu si zatancovali, spoznali hudobné nástroje a cez ukážky známych detských piesní sa zabavili. V závere si mohli namalovať hudobné motívy na čarovný kufor. V marci sme privítali tentokrát v priestoroch našej Zušky žiakov 2. ročníka základnej školy pod vedením pani učiteľky magistry Gulašovej. V triede hudobnej náuky si žiaci mali možnosť vyskúšať aktivity ako hudobné pekseso a domino, poskladať pucle, vytlieskať rytmus. Deťom sa to veľmi páčilo, aj keď mohli nazrieť do jednotlivých hudobných tried, zaspievať si so svojimi rovesníkmi, chytiť do ruky a vyskúšať si hru na ozajstných hudobných nástrojoch, husliach, gitare, klavíri či flaute. V tanečnej sále a vo výtvarnom ateliéri videli tanečnú prípravu a umeleckú tvorbu v priamom prenose a zoznámili sa s výučbou na našej škole. V takýchto aktivitách a v spolupráci s inými školami by sme chceli naďalej pokračovať. Najbližšie pripravujeme pre žiakov 2. stupňa základnej školy dopoludňajšie predstavenie jarného koncertu a výchovný koncert pre deti materských škôl a 1. stupňa základných škôl, ktorý sa bude konať v piatok 31. mája. Jarný koncert, ktorého príprava je už v plnom prúde, bude pre verejnosť prebiehať vo štvrtok 25. apríla o 16:30 hodine. Tentokrát sa bude niesť v znamení legend a velikánov klasickej aj populárnej hudby. Môžete sa započúvať do majstra impresionistickej hudby Clauda Debussyho, zaspomínať si na filmové hity svetových filmov Ružový panter, Schindlerov zoznam, ako aj do hudby z novej rozprávky Tri zlaté dukáty. Niektorých iste poteší aj hit od Jaroslava Nohavicu.
Na koncerte budú zastúpené všetky hudobné nástroje, ako aj gitarový súbor a obe školské kapely. Malá kapela sa dokonca predstaví vlastnou tvorbou. Samozrejme, nebudú chýbať ľudový a moderný tanec, ktorý si pre vás pripravujú žiačky tanečného odboru. Scenár ku koncertu pripravili pani učiteľky magistra Andrea Číková a magistra umenia Kristýna Mečko a koncertom vás budú sprevádzať žiaci literárno-dramatického odboru. Presvedčíte sa, že stať sa takou hudobnou legendou nie je vôbec jednoduché. Scénu na predstavenie aj s malou výstavkou prác vo foyer pripravia žiaci výtvarného odboru. Pripomínam, že koncert sa bude konať vo štvrtok 25. apríla v sále Kultúrneho domu. Koncom mája sa môžeme tešiť ešte na jedno samostatné vystúpenie žiakov tanečného odboru. A 1. júnový týždeň už otvoríme brány Zušky novým záujemcom o náš hudobný, výtvarný, tanečný a literárno-dramatický odbor. Bližšie informácie o prijímacích skúškach, ktoré sa budú konať 4. a 5. júna, budú zverejnené na stránke školy.